kartu. 6 hráčov v červených dresoch korčulovalo do našej tretiny. Je tam Blinov, je tam Ragulin, Firsov, Staršinov. Vikulov. Ragulin do Jiříka. Ešte 10-9 sekúnd presne do konca zápasu. 8, dokonca tam ešte aj tá dvojka naskočila. Celé hľadisko v tejto chvíli drží palce našim chlapcom. 4 sekundy, 3, 2, 1, koniec! Dobre vieme, čo sa v týchto chvíľach deje u nás doma, vážení diváci. Vyhrali sme 5-4 nad mužstvom Sovietskeho zväzu. Nastal čas radosti, veselosti. A určite budete zaspávať pocitom hrdosti nad výkonom našich chlapcov. Ešte predtým si však pripíte na ich zdravie, ale nie veľa, lebo našich hokejistov čaká ešte Švédsko. A ak to vyjde aj v sobotu, potom to oslávime, ako sa patrí. Dobre, tak teda dobrú noc a krásne sny o tých 5 góloch Diety Konovalenka. Jirka Holík. Gól! Nedomanský 2-3.